Zdravím všetkých nadšencov slnečného počasia a dnes si predstavíme jeden nový výrobok, ktorý sa volá St. Moritz a je to samoopľavovacie telové mlieko. Objednala som si ho z Anglicka a teraz by som vám ho chcela predstaviť. Je to výrobok, ktorý má 200 ml objemu, funguje ako sprej a je tu uvedené, že má po 4-6 hodinách zanechať pekné opálenie. Ja som to zatiaľ vyskúšala, môžem povedať, že som celkom spokojná, pretože výrobok je aj bez nejakej špecifickej vône alebo nejakého zápachu, takže uvidíme, čo to urobí. Krém som aplikovala, môžem povedať, že som sa aj osprchovala a opálenie takisto ostalo. Je tu uvedené, že je to medium, takže kto by si to chcel objednať z Anglicka, mal by dbať na to, aby si neobjednal zase niečo príliš tmavé, pretože potom by to mohlo zanechať nejaké škvrny alebo mohlo by to mať nejaké nežiaduce výsledky. Môžeme si ukázať, ako to funguje. Je to v podstate pena, ktorá je to podobné ako tužidlo na vlasy. A vlastne našou úlohou je celý krém dobre rozotrieť. S tým, že na začiatku, keď som to videla, som si myslela, že to bude niečo tmavšie alebo že to zanechá nejaké škvrny, ale finálne som celkom spokojná. Takže potom, ako sa to natrie, vlastne získa to taký pekný bronzový odtieň. S tým, že je to bez zápachu. A samozrejme, treba si ruky hneď umyť, pretože ak nie, tak ostanú nejaké škvrny. Takto natretá pokožka, vlastne počkáme 5-10 minút, kým sa prostriedok vstreba a vlastne potom už môžeme sa normálne pohybovať. Jedna vec, čo je výhoda, je, že nezanecháva ani škvrny na oblečení, teda po tých 10 minútach sa môžete normálne aj obliecť, biele, žlté, farebné. A v podstate myslím si, že každý by mohol byť s tým spokojný. Ako som sa dočítala, kto by chcel získať naozaj tmavé opálenie, tak aplikuje dvakrát do dňa tých 3 a 5 dní v týždni a potom vlastne sa s tým prestane alebo sa vezme jedna pauza, no a potom už podľa žiaduceho výsledku sa stále krém nanáša. Tak neviem, dočítala som sa, že nie je dobre to kombinovať ešte so žiadnymi inými opáľovacími prostriedkami a myslím si, že toto by malo byť dostatočné.